A s výdychom ideme do predklonu. Dlane na zem pod naše plecia. Pozrieme sa pred seba, ako keby sme chceli sa až prehnúť jemne. V spodnom chrbte váha, na prednej strane chodidiel. Pety sú úplne odľahčené. A s výdychom pôjdeme pravé chodidlo 45 stupňov, krčíme koleno, prenášame váhu. Snažíme sa koleno otvárať, do boku pomaly flexujeme ľavé. Ako keby sme si chceli až sadnúť na naše pravé chodidlo, koleno sa nám stále otvára do strany. Ak môžeme, roztvoríme až ruky do strán, ako keby sme chceli položiť čelo na zem. S nádychom sa vrátime na stred. Pomaly posadíme bok, ak potrebujeme, tak si pomôžeme rukou, podložíme a ideme úklon k ľavej nohe. Ľavá ruka sa načahuje dopredu, pravá ponad hlavu. Vytáčame hrudník smerom nahor. Ak môžeme, položíme plece. Ak môžeme, chytíme si naše chodidlo alebo náš členok. Chodidla paralelne. S nádychom vyťahneme ruky nahor, prepletieme prsty, pretočíme dlane. Zase pekne jemne podsadíme pánvu, zaťaté sedacie svaly, zatiahnuté brúško. A pôjdeme úklon do pravej strany. Ukláňame sa doprava, pozeráme nahor. S nádychom sa vyťahneme, s výdychom pôjdeme rotácia do pravej strany, čiže ľavá ruka. Buď sa chytíme pravého členku, alebo až za pravú nohu. Pravú ruku zdvíhame nahor, pozeráme nahor. Snažíme sa vysierať kolena, brúškom sa priťahujeme k stehnu. S nádychom sa vytiahneme naspäť na stred, prepletieme prsty, pretočíme dlane a s výdychom úklon do ľavej strany. Opäť podsadená pánva, zaťaté sedacie svaly, mierne sa pozeráme nahor, hlboký úklon. S nádychom sa vytiahneme naspäť na stred, s výdychom rotácia do pravej strany. A pravú nohu ideme dať na stenu, na artón. A tú stoličku máme na to, aby sme sa práve od nej vedeli pekne odtláčať smerom k tej stene. Naším zámerom je ísť čo najviac k stene s našimi bokmi, položiť koleno, prípadne celý bok. Môžeme sa tu troška kmitať, troška sa s tým pohrať, možno potrebujeme stoličku bližšie, posunúť možno ďalej. Takže chvíľu budeme tu a potom skúsime ísť rukami čo najbližšie k našej stojnej nohe a ísť ako keby do predklonu k tej nohe a ešte viac sa skúsiť pritlačiť k stene. A teraz chceme skúsiť pokrčiť to koleno, zodvihnúť nohu a chytiť si za vonkajšiu hranu chodidla. A pomaličky začneme vystierať tú nohu do strany. A ak môžeme, pozrieme sa nahor. Chvíľu sa tu snažíme vydržať.